Vitajte vo svete čerstvého vzduchu a pohodlia. Dnes vám predstavujeme EcoPair Plus ERV, decentrálnu rekuperačnú jednotku, ktorá je vašou vstupenkou k zdravšiemu a efektívnejšiemu bývaniu. EcoPair Plus ERV je vybavený moderným EC ventilátorom. Pracuje mimoriadne ticho, s hlučnosťou len 32,7 decibelov, takže si vy aj vaša rodina užijete pokojné prostredie. Ventilátor pracuje v režime rekuperácie s 2 cyklami, čo ušetrí viac ako 30% energie v porovnaní s tradičnými odsávacími ventilátormi. Účinnosť obnovy energie dosahuje až 97%, keď čerstvý vzduch prechádza cez keramický výmenník, ktorý striedavo počas 75 sekúnd absorbuje energiu z odvádzaného vzduchu. Je navrhnutý tak, aby ochladil alebo ohrial privádzaný vzduch, čím zvyšuje komfort v interiéri a znižuje záťaž na klimatizáciu. Ako sa naše domy stávajú energeticky efektívnejšie, udržať optimálnu vlhkosť môže byť náročné. S EcoPair Plus ERV však môžete zabudnúť na problémy s vlhkosťou, ako je tvorba húb a plesní. Už žiadne kompromisy v energetickej efektívnosti. Otváranie okien, najmä v zime, spôsobuje únik tepla a vpád hluku z ulice. ERV zabezpečí nepretržitý prísun čerstvého vzduchu bez veľkých energetických strát, takže váš domov zostane teplý a tichý. Nezáleží na tom, či je leto alebo zima. Tento ERV vždy udrží ideálnu vlhkosť pre zdravé a pohodlné bývanie. Počas prechodných období, ako je jar, keď otvorené okná vpúšťajú alergény ako péľ a prach, náš ERV ich odfiltruje a vy si môžete užívať len čistý vzduch. Inštalácia EcoPair Plus ERV je hračka, či už renovujete alebo vylepšujete váš existujúci dom. Žiadne starosti s elektroinštaláciou a zložitými ovládacími systémami. Ovládanie sme spravili maximálne jednoduché. Môžete ho ovládať pomocou bočných tlačidiel alebo diaľkového ovládania. Samozrejmosťou je aplikácia. EcoPair ERV môže pracovať bezdrôtovo v páre a môže byť ľahko spravovaný z akéhokoľvek miesta prostredníctvom Wi-Fi. Vytvorte si personalizované scenáre a nastavenia jednoducho a rýchlo. Rozlúčte sa s komármi a ich nepríjemným štípaním. EcoPair Plus pôsobí ako ochranná bariéra proti ním, zaručujúc spokojné noci pre vašu rodinu. Pozdvihnite svoju úroveň komfortu s EcoPair Plus decentrálnou rekuperáciou vzduchu s obnovou energie. Vstúpte do sveta čerstvého vzduchu, pohodlia a výnimočnej efektívnosti. Žiadne kompromisy. Zavolajte nám a zistite viac o tom, ako môže byť EcoPair Plus súčasťou vášho domova. Dýchajte voľne a žite naplno.